Zdravím všetkých čitateľov ženského webu. Rada by som vám zaspievala kúsok z mojej piesni, takto bez hudby. A dúfam, že sa vám bude páčiť, aj keď bez hudby. Táto skladba sa volá Vráť sa späť. Text a hudbu som napísala ja. Takže uvidíme. Vráť sa späť, milovať teba navždy chcem. Vráť sa späť, vo sne len tvoj hlas počujem. Nechoď preč, láska bolí, to veď vieš. Teba chcem, teba len navždy milujem. To je všetko. Ďakujem za pozornosť.